máme taký menší problém, že je veľa hodín a autobus 5 ide o 2 hodiny a ten zlatý trojuholník sa nachádza nejakých 10 km odtiaľto. Chcú nás zobrať tuktuky za strašné peniaze, takže neviem, čo budeme robiť. Akože stopovala by som, ale 2 hodiny je proste strašne málo času. O 5 minút by mali hodinky začať hrať, tam už čínsky zájazd čaká, takže asi tu niečo bude. Taký kľúčik, ktorý vyšiel, otvoril sa, potom sa zavrel a už zašiel, takže asi šovka už pomaly končí. Sme mali pôvodne naplánované 3 chrámy, že pôjdeme navštíviť, ale ráno ja som taká rozbitá, Kenny rozbitý, proste potrebujeme zvolniť, lebo fakt každý deň niekam ideme, buď sa presúvame, volačo navštevujeme, takže hovoríme, že dnes to zvolníme a vymenili sme si dni, takže chystáme sa na Zlatý trojuholník, kde sa spájajú 3 krajiny, aké? Laos, Thajsko a Barbad. To je Mekong, tak tam, čo je tá Zlatá delta, tak tam ideme to pozrieť. Keď sa nám podarilo však. Lebo je to trošku komplikované. Hodinu 45 máme ísť s týmto autobusom a to nejde ešte tam. Tam ešte musíme prestúpiť. No, veď zoberiem vás, uvidíme. My ešte nevieme, ako to dopadne a vy tiež vlastne. Ja som mimo. Máme taký menší problém, že je veľa hodín a autobus 5 ide o 2 hodiny a ten zlatý trojuholník sa nachádza nejakých 10 km odtiaľto. Chcú nás zobrať tuktuky za strašné peniaze, takže neviem, čo budeme robiť. Akože stopovala by som, ale 2 hodiny je proste strašne málo času. Čo teda? Čo budeme robiť? Niečo. Loďku sme našli, ale to je cez hranice a rýchlo niečo musíme nájsť. Máme šťastie, čo si budeme hovoriť. Pýtala som sa jednej tetušky, že či ešte fungujú tie songtowny, lebo tie sa mali premávať, ale bohužiaľ korona zrušila skoro všetko, čo sa dalo. A proste iba tuk-tuk, ale také sú, my si pýtali, že za tú sumu by sme normálne z toho mesta, odkiaľ sme išli, pomaly mohli ísť, akože je crazy. No tak som sa pýtala tých tetušiek, že songtowny a takto ani, že už nechodia, ale že ona nás sem vezme. A ja, že čo? A ja, že za koľko? Že zadarmo, zadarmo. A ja, že máte to po ceste? Nie, ale ja to pre vás spravím. A ešte sa nám ospravedlňovala, že nás tu nemôže počkať a zobrať nás späť, lebo... A my, že my sme radi, že ste nás sa vôbec dostali. Ja volá, čo stopiem, nejak sa odtiaľ to dostajem. Proste, jaj, takí sú zlatí. Krása. Takže sme tu, kde sme? Zlatý trojuholník. Čo to znamená, Kenny? Ukáž sa, povedz. Tri krajiny, Thajsko, Laos, Barma. A tu je ten... Mekonga, tu nejaká špinavá rieka sa vlieva do... To je Mekong asi, hej, nie? Hej, hej. Tam do Mekongu. Takže potom už nebude až taká špinavá. Tam sa dá vyliesť, tam vyleziem, moja klasička, tam je Budha, som pri nejakých, ani neviem pri čo, pri nejakých sochách. Thank you.
čo vám poviem, máme šťastie. Topla som tretie auto a vraj to boli kresťania. Nechceli od nás peniaze, zobrali nás hneď na autobus. Oni asi vedeli však turisti, kde inde by išli. Takže nás presne donesli, kam sme potrebovali. Strašne zlatý, takže pohodička, išli sme na korve. Ježiš, to je super. Veľmi pekné, zadaj mal vstup, teda nikto od nás nič nechcel, tak sme sa tu motali. A inak v tomto areáli, kde je aj toto múzeum, sú to aj ďalšie chrámiky, bol objavený smaragdový Buddha, ktorého sme navštívili v Bangkoku. Tam inak bolo zakázané fotiť, ale unikli nejaké fotky, takže tu vám dám video, potom si kúknite. Nachádza sa tu len replika, takže ideme pozrieť. Aspoň tu. To je ona, replika smaragdového Budhu. A som vám zabudla povedať, že ten smaragdový Budha je, tuším, že najvzácnejší Budha, ktorého majú v Tajsku, že je taký nejaký super exkluzívny. No kúknite si to video, tam som viac o ňom povedala. V tejto pozlátenej stupe bol smaragdový Budha objavený. Došla som do chrámu kupovať suveníry. Strašne sa mi páči táto sviečka, respektíve, že je to takýto hlinený svietnik, takže mala by som to tu zapaliť, ale ja si to zoberiem domov. A ešte chcem tohto malého hlineného Budhu. A malo by sa na to napísať, ja neviem, či meno, prianie, básnička alebo niečo a dá to potom do týchto misiek. Ale ja si to kúpim a beriem si to domov ako suvenír. Na tento chrám sme natrafili úplnou náhodou, lebo sme išli po uličke a my, že aké pekné, tak sme sem zašli. Čo hovoríš? Super, vyzerá fakt, že uchvatne, zase niečo iné, takže... Hej, aj mňa sa páči, musím priznať. A vraj je tento chrám tak starý, ako samotné mesto Chiangrai. Prišli sme navštíviť takú záhradu, je tu nejaký festival kvetín. Toto je tunel z orchidejí, že wow! To je obrovská kvetina spravená z kvetín. Táto celá obrovská stena je spravená z orchidejí, živých orchidejí. Strašne veľa ich tu musí byť. Wow. Mám asi nejakú úchylku na túto hmlu. Strašne sa mi to páči. Asi záhradka získala aj nejaké ocenenia.
To je ruka, ktorú požiera nejaký had. Došla nová dávka čínskych turistov. To sa potom nikam nedostaneš. Idú ti do fotky, do videa, do všetkého. Takže musíme si počkať. Nech sa rozplynú, sa popresúvajú a potom môžeme ísť aj my. Čo hovoríš na tieto zvláštne výjavy pri tomto chráme? Pecka, masakér, ako, jak z hororu. No, akože kusy ruky, nohy, tváre. Ja neviem, z ktorých vychádzajú nejaké divné veci. Výjav z pekla. Akože zaujímavé to je. Musíme si naštudovať, čo to vlastne je. Nemôžeme sa tu ani zastavovať, lebo dojde taký týpeček a už ti kričí choď, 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 takže len takéto rýchle videjka, fotky ani poriadne nemám a musíme ísť. Vymla som si, že sú mince v jazietu, takže ja si idem hodiť. Vnútri v chráme je zakázané fotiť a sú tam po všetkých stenách také malby a také dosť zaujímavé výtvory. Povedz, čo si ty všimol. Výjavy, čo som si všimol na tej stene. Dvojičky, jak narazilo lietadlo a démoni. Pikachu, Batman. Michael Jackson, Predator, Mimoň, Kung Fu Panda. No šialenstvo, škoda, že fakt sa to nedá natočiť. Čo už, ale bolo to také celkom vtipné. No akože divné kombinácie. Celý tento chrám je taký zvláštny. Ninja koryznačky! Je tu nejaký zraz luxusných aut. Tu sa dá kúpiť opäť takýto lístok, napísať si tam niečo, zavesiť to sem na tento strom. Toto sú toalety, ale tiež sú spravené v takom chrámovom štýle. Teraz neviem, či tu tieto vajíčka predávajú, alebo to je obetá božstvu. Prišli sme navštíviť modrý chrám, tento je viac zlatý ako modrý, ale sú tu modré časti. Ďalšie časti v procese stavby. A to je táto časť sa ešte musí dokončiť. Bola som sa ostrihať. Sice to mám kratšie, ako som pôvodne chcela,
ale to nevadí. Mala som vyhliadnú tú jednu tetušku, ale som ju nevedela nájsť, tak som išla smerom druhej kaderníctvo a dnes sú také veľké trhy, najväčšie celotýžňové. No oni to mali akurát akciu, že zadarmo strihajú, takže ja som zadarmo ostrihaná. Dnes je sobota a to znamená čo? Nočné trhy. Najväčšie v meste v Chiang Rai a ja si chcem silou mocou niečo kúpiť a potrebujem nejaké gate, sukňu, niečo proste, musím si niečo kúpiť dnes večer a nielen jedlo. Keďže sa moja cesta pomaly chýli ku koncu, tak začínam kupovať suveníry a potom vám spravíme nejakú súťaž, takže budete môcť niečo aj vyhrať. Trhy sú obrovské, došli sme ale asi trošku neskoro, lebo už sa niektorí začali baliť a kúpila som si nohavice. Mne sa strašne páči tento štýl, neúplne mi pasuje, ale tak no a čo. A deti sa pýtam, že je nejaká zľavička, ona že hej. A potom, jak ja som povedala tú cenu, tak ona že áno. A ja že sakra, mala som nižšiu povedať, moc veľa som nezjednala, ale tak aspoň nejaká. Kenny išiel opäť pozerať nejaké ďalšie chrámy, ale ja mám dosť. Došla som na masáž, ale som tu ešte príliš skoro, lebo len pred chvíľkou otvorili, ešte nemajú nachystané. Masérka tu ani nie, tak jej akurát volám. Dobre, nevadí. A idem prvýkrát na originál thajskú masáž, tak som zvedavá. Dúfam, že to dám. Mám strašné bolesti chrbta, tak uvidíme, no. Som na mojom obľúbenom mieste v parku pri vodopáde. Mám za sebou prvú originál thajskú masáž a musím povedať, že au, tetuška ma vôbec nešetrila, riadne mi dala do tela, všetko ma boli. Dúfam, že nebudem mať modriny. Sme na tejto krásnej stanici. No, presúvame sa z Chiang Raju do Chiang Maju, ale prečo tu stále sedíme? Lebo sme nechytili skorší spoj, pretože bol vypredaný, takže musíme čakať dve hodky na ďalší. Ale v pohode, dali sme si obedík a za chvíľu nám to už pôjde. Ak si dopozeral až sem, daj odber, like, komentár a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Čau!